19. marca 2026 Bratislava, Viezoslavové námestie. S kultúrou bratov! Takže tu nás sme pri tej vlajke, ktorá v podstate skolonizovala Ameriku, ktorá zotročila indiánov, pôvodných obyvateľov, vyvraždila a dneska ich v páciach ako také zvieratá. Všetko, majetok, všetko, čo patrilo pôvodným obyvateľom, všetko si znárodnili a dnes im to nestačilo, tak za svoju existenciu Spojených štátov amerických dokázali vyvolať okolo 100 vojen, do 100 vojen. Takže tu je asi ten najväčší hydík, lebo z Veľkej Británie, z jej kolonizácie, potom sa pridali k tým Francúzi a ďalší, vznikli Spojené štáty americké. Chlapci a dievčatá, alebo dievčatá, ani špeci. Stop vojne! My chceme mier! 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 British no way! British no way! Ako to čo robí? Kolonizátori. Prečo aj na Ukrajinu udělají šest. Vraždenie detí, únos detí, zneužívanie detí, odoberanie orgánov, Slovanom, slovanských vojakov, to je jednotražší, to boli ruskí alebo ukrajinskí vojaci. Proste, to som teraz povedal, únos ukrajinských detí. Proste toto je to, čo dokázala urobiť a organizovať táto krajina. Veľká Británia. Hanba! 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 Vážení priatelia, po hanbe tu pred veľvyslanectvom Veľkej Británii treba povedať, že i Marco Rubio, minister zahraničných vecí Spojených štátov amerických, nedávno tvrdil, že západný svet, keď vrátame 500 rokov dozadu, sa zmenšil. A dôvodom je, že existujú mieromilovné národy, najmä ruský národ, i počas Sovietskeho zväzu napomáhali národne oslobodzovacích hnutí a tak vznikli množstvo krajín, ktorí zbavovali otrokárstva, kolonializmu. Túto treba povedať pred veľvyslanectvom Veľkej Británii, kde časy kolonializmu sa skončili. Vyzývame ich, aby išli aj oni na ulic a požadovali stiahnutie britských jednotiek z Cypru, ktoré dnes angažujú v tejto vojne, vážení priatelia. Tak naozaj hanba a 100-krát hanba, vážení. Na záver týchto ambasádov, že tak ako Veľká Británia, tak Francúzi, tak Nemci, Španieli, všetci kolonizátori doplatiť na svoje chúčky, na cudzie zemi, pretože si doviedli odtiaľ svojich podaných otrokov a dnes tí otrokovia sa rozmnožujú takým tempom imigranti, že od chvíľočku ja predpokladám, že do roku 2050 už ako Veľká Británia, tak Francia, tak Nemecko, Španielsko, Taliansko budú pravdepodobne islamské krajiny, kalifáty. Takže to bude asi ten trest, ktorý prichádza od Boha vrchu. Ešte dodám, že si pamätí na súčasný Izrael. Všetko sú to bývalé kolónie Veľkej Británie. A Veľká Británia
1945. To sú dôsledky tých komunálnych mocností, preto Prestaňte zabíjať deti! všetky vojná presne tak. To je jedno, či je to Palestína, alebo Gaza, alebo Irán, Irak, Líbia, Ukrajina, Srbsko. To je bolo bombardované Američanmi. Tieto krajiny. Vietnam je reaktorové vojny. Teda boli hodiny. Ešte obyvateľia Vietnamu nášli. A tu máme Ludovica Štúra, mali by sme ho pozdraviť. A veľký buditeľ. Ľudom sme tvoji šlapania.